Nie len prekvapených turistov ste mohli v piatok stretnúť na hlavnom námestí v Bratislave. To sa už druhý deň konal 12. ročník Gypsy Festu. Toto trojdňové podujatie nemá na Slovensku konkurenciu. Radí sa dokonca k trom najväčším rómskym festivalom na svete. Otvárací deň bol venovaný 30. výročiu Nežnej revolúcie. Gypsy Fest sme odštartovali diskusiou s názvom Rómovia Nežná revolúcia. To znamená, že známe rómske osobnosti diskutovali na túto tému, že ako sa Rómom žilo pred rokom 1989. Samozrejme, že táto diskusia bola spojená aj s koncertom a vybrali sme si skupinu Kale. Skupina Kale je rómska skupina, ktorá bola dvornou kapelou speváčky Viery Bilej, ktorá už je momentálne po smrti, čo nás veľmi mrzí. No a my sme len veľmi radi, že táto skupina pred niekoľkými týždňami oznámila svoj comeback a Gypsy Fest je festival, ktorý poctil vlastne tento comeback svojou úplne prvou premiérou na Slovensku. Druhý festivalový deň bol venovaný domácim rómskym kapelám a interpretom. Tomáš Botlo, Maco Mamuko alebo Gypsy Boys Ulak. Sme z Veľkého Zálužia, pri Nitre, takzvaná dedina Ulak. Tak sa aj voláme Gypsy Boys Ulak. Ďakujeme, že ste nás pozvali tu na tento veľký festival Gypsy Fest do Bratislavy. Bolo tu výborní, výborní ľudia. Ľudia na nás reagovali príjemne, bavili sa, niektorí nás aj poznajú osobne, takže není o čom. Gypsy Fest, hrali sa nám vynikajúco, výborní ľudia. Takže super, ďakujeme ešte raz. Každý rok sa pýtame návštevníkov, ako sa im tu páči, čo by chceli, aby na festivale bolo a čo im možno chýba na tom festivale. A tak sme sa spýtali aj my. Ja som veľmi rada, že sa tu niečo také deje. Aj v Bratislave, v našom hlavnom meste, takisto tu máme Rómov, aj prišli sem, takže je to veľmi fajn, že sa to deje, že sa tu ukáže rómska kultúra, či už tunajším, alebo aj cudzincom. No určite je to dobré, hlavne kvôli majorite, aby majorita konečne prišla na to, že Rómovia, alebo poviem to po našom cigáni, nie sú nejakí zaostalci a že aj my sa vieme normálne slušne baviť, že máme úplne super kultúru. A proste, aby to už tak neodsudzovali, lebo na Slovensku stále je veľký rasizmus, aj keď ľudia môžu tvrdiť, že nie, ale stále je to tak proste. Nie je to také tradičné cigánske, ako som čakala. Je to také skôr samohrajkové a trošku by som prijala aj takú tradičnejšiu muziku. Nejaký cymbál a nejaké tradičnejšie nástroje, husle a tak. Bolo by to fajn. Výborné. Je to veľmi dobré. Tak akože super. Super fakt. A je to dobré. No a najlepší je asi Maco Mamuko, preto aj čakám. Nás len veľmi teší, že kvôli festivalu a pre festival sem chodia ľudia z viacerých kútov sveta. Dokonca to boli ľudia z USA, z Portugalska, Španielska, Veľkej Británie. Dokonca už som mal aj ľudí z Izraela, ktorí mi povedali, že prišli len vďaka tomuto festivalu do hlavného mesta, čo nás veľmi teší. 12. ročník Gypsy Festu vyvrcholil exkluzívnym koncertom Igora Kmeťa mladšieho a jeho hostí. Rómska kultúra má vo svete dobré meno a Gypsy Fest ju prezentuje netradičným spôsobom. Snaží sa zbúrať stereotypy, ktoré máme v hlavách. Tento festival je možno iný a oproti iným festivalom v tom, že nie je úplne určený pre Rómov. My sa tento festival snažíme robiť tak, aby sme prilákali práve tú majoritu. Práve ľudí tu v hlavnom meste, aby sme im tú rómsku kultúru vedeli priblížiť, aby sme im to ukázali, že Rómovia nie sú len o tom, že tancujú, spievajú, ale snažíme sa robiť aj kadejaké ďalšie prídavné aktivity, aby ten festival sme nejako rozprúdili a aby bol trošku iný, aby sa líšil od tých ostatných festivalov.